Priatelia, takto hromadne januára nám posielate formuláriky na 2% z dane. Chcela som sa z celého srdca poďakovať. Chcem povedať ešte jednu kľúčovú vec aj pre tých, čo dávajú iným organizáciám. Od tohto roku môžeš darovať 2% aj mame a 2% aj ocinovi, pokiaľ poberajú starobný dôchodok, čiže sú na dôchodku. Po novom ty venuješ dokonca 6%, to znamená 2% dávaš mamine, ak je na dôchodku, 2% svojej dane ocinovi a 2% ktorejkoľvek organizácii. Čiže po novom ty môžeš venovať 6%. Ty sa nemusíš rozhodovať, že či dáš mamine, alebo ocinovi, alebo obom, alebo nejakej organizácii. Ty môžeš dať aj organizácii, aj rodičom. Sú nové formuláre, kde sa vypisuje iba meno, priezvisko rodiča a rodné číslo. Keď ho vypíšeš, automaticky daňový úrad sa spojí so sociálkou, lebo dôchodky sa idú cez sociálku, cez sociálnu poisťovňu a potom oni už vyplatia tvojim rodičom, ak sú na dôchodku, tieto peniažky, takže ja to hovorím, je to škoda nevyužiť. Mnoho ľudí to tam nevypisuje, ja ich stále vraciam, nadiktuj mi, ja to tam dopíšem, lebo aj keď ide možno pár eur, ale pán Boh zaplať, je to ako keby ti niekto dával, tu máš peniaze a ty ich proste odhodíš, hej. Čiže bola by to škoda nechať prepadnúť štátu, čiže toto apelujem, lebo kampaň nám končí teraz koncom apríla, takže ešte máme posledných pár dní a dopisujeme to, takže nezabudni na toto. Verím, že máš krásny deň a ja utekam do mesta úradovať. Maj skvelý deň. Čau!